Už sa to stalo tradíciou. K nedeli patrí neodmysliteľne leto v sieti. Opäť v ďalšom meste, tentoraz v Trnave, sa veľká trávnatá plocha premenila na zábavný letný park. No ja som veľmi potešený, mne sa tu veľmi páči dneska. Tak sa nám podarilo zorganizovať niečo, čo ozaj poteší deti aj rodičov. Takýchto akcií nie je veľa v Trnave, takže o to som šťastnejší a spokojnejší. Program otvoril detský folklórny súbor Trienka, pokračoval cirkus Kus či duo Kurník Šopa. Súčasťou však bol aj koncert rodáčky z Trnavy Márie Čírovej. Trnava je moje mesto, ja som tu vyrastala, do 15 rokov som tu bola prakticky každý deň, aj vďaka môjmu detkovi, ktorý tu býval na Hospodárskej ulici, takže mám tu veľa známych a jednoducho je to moje mesto a mám to tu veľmi rada. Vždy, keď sa sem vraciam, tak sa v podstate vraciam domov. K Trnave si človek môže vytvoriť naozaj pevné puto, či už ako obyvateľ alebo návštevník. Tak Trnava je špecifická, možno aj veľa ľudí na Slovensku vníma cez ten patriotizmus a cez tú hrdosť, takže to je, myslím, že pre tú Trnavu také špecifické, možno aj z toho historického hľadiska, že už od stredoveku ako prvé kráľovské mesto malo určité postavenie, takže pre mňa je prvá tá hrdosť a potom aj tá zodpovednosť a pracovitosť ľudí, takže to sú také pre mňa symboly Trnavy. Do Trnavy zavítala aj výpomoc Piešťan so špeciálnym poslaním. Mojou úlohou je robiť cukrovú vatu, nejakého takého vedúceho cukrovej vaty. Snažíme sa, robím to prvýkrát v živote, ale nakoľko som videl ten rád ľudí a hlavne detí, tak som videl motiváciu a ideme do toho krvopotne. Sieť si naozaj našla už množstvo fanúšikov. Dôkazom je aj balón, ktorý sa neubránil podpisom dievčat spojených priateľstvom. Hashtag Nutella, hashtag Friends, hashtag Facebook, hashtag Gogoman a také blbosti. Áno. Všetko, celý svet môže spojiť jeden hashtag. Áno. To má naše mená vlastne. Best friends forever. No, že sme najlepšie kamarátky a nikto nás nemôže rozdeliť a také. Moderátora Šarkana sme sa spýtali, kam má leto v sieti namierené najbližšie. O týždeň ideme do Nitry, to už bude 7. zastávka a tá Nitra bude špeciálna, pretože bude v mestskom parku, takže budú tam aj stromy, bude tam viacej zelene a bude to taká naša šťastná sedmička, takže tešíme sa naozaj na vás, aj všetci tí účinkujúci, Mária Čírová, Cirkus Kus, divadlo Maska, detský folklórny súbor, úplne vlastne všetci sa tešíme do Nitry.